pokiaľ by vás zaujímalo, snáď ešte môžeme niečo povedať, pokiaľ by vás zaujímalo o cenách. Tu na obed, dá sa povedať z diviny, stojí 400 korún, večera stojí 350, ubytovanie dvojložkovom apartmáne stojí 4000 korún naozaj s raňajkami, ubytovanie 4-ložkovom apartmáne stojí 5000 korún s raňajkami. Možno na prvý pohľad sa zdajú také čísla vyššie, ale keď doberiete 4-ložkový apartmán delený 4 osobami, to je 1250 korún na osobu na zámku aj s raňajkami. To možno v Bratislave nezaujímavé, takže není sú tie ceny až také, ak by sa na prvý pohľad teda zdali. Takže možno som nezabudol na nič. Pokiaľ vás zaujíma niečo z tejto oblasti, nech sa páči, môžete sa spýtať. Špioni už chodí. Ste špioni? Vybajte preč, nech si môže aj druhý. Dávaj pozor na to faktor. Páči sa ti toto? No. Áno, pravda, či je krásne. Asi zlatý, ty si nevykrikoval. Dobre. Ale už sa si bol slušný. Aj luster môžeš zobrať do kamery. To sú Podľa, že sme mali ten gól
Mikuláš, vy sme ho počúvali. Že by ste, áno, že by vám to tak chutilo a potom kolem, že vám... Dá sa ten guláš nejde, Ale no daj. Na tom slnku to je stáť, že to chladku je lepšie. Len takým kožuchom ešte. Mňa to ťahujú. Hodinky im mali. Si zabúchať, ale ho malého tam chytie, veľmi blízko. Už nevládzem, kričajú, že búcham. No, to bol taký signál nasvičiť. A čo? Takú pišťalku. To mi príde také divné, čo sme na športovom zápolení. Musia prísť naraz. Musia ísť na nás. No, to som myslel. Ale pozera sa, že klamete ho. Koľko ide? 6, 7? A vyššie nemôžeme ísť. Koľko? 18. Lenka sa pasú aj nie. А вон какой маленький пришел. Mirča. Zas do toho behu. Kto to dvihne?